Nechcem vám kaziť dnešnú nedeľu, ale momentálne si študujem materiály na štvrtkové zastupiteľstvo a som celkom v šoku z niektorých návrhov. Napríklad tu čítam: poplatok za odpad pre občana mesta Vranov sa zvyšuje zo 43,55 na 73 eur. 73 eur ročne na občana. A to nehovorím o ďalších navýšeniach, ku ktorým sa o chvíľočku dostanem, ale chcem ešte k tomu odpadovému hospodárstvu. Verejnú súťaž na prevádzkovanie nášho zberného dvora opäť vyhrala firma Marius Pedersen. Boli takí zlatí, že už im nemusíme za prevádzkovanie nášho zberného dvora platiť 1500 eur ako doposiaľ, ale už len 750. A prečo im nemôžeme spoplatniť nájomné? Pretože ešte sme stále nesplatili pokutu 430 000 eur. A ako k tomu došlo? Pred pár rokmi sme porušili ako mesto pravidla verejnej súťaže a Ministerstvo životného prostredia nám udelilo korekciu 270 000 eur. Lenže pán primátor v mene mesta sa začal bez vedomia poslancov súdiť a súd prehral. Zo sumy 270 000 eur vznikla suma 430 000 eur. Tie sme rozdelili do 3 splátok a poslednú splátku by sme mali zaplatiť na budúci rok. Keďže ale verejná súťaž prebehla už v tomto roku, pravidlá sú jasné a zmluva pokračuje ďalších 5 rokov, tak ďalších 5 rokov my, Marius Pedersenu, nevieme vyrubiť nájomné. Čo sa týka ďalších daní, ktoré mesto navrhuje zvýšiť. Ak ste majiteľom trojizbového bytu a ste doposiaľ platili nejakých 37 eur ročne, mesto navrhuje platiť 55 eur. Ak ste majiteľom rodinného domu a ste platili nejakých 57 eur, budete platiť 85 eur. Ak ste majiteľom záhrady, napríklad do výmere 1000 m2 a platili ste 28 eur, budete platiť 42 eur. Daň za psa by sa mala zvýšiť o 5 eur. Ja osobne som proti navýšeniu poplatkov a daní, pretože si myslím, že občan aj bez toho má celkom hlboko do vrecka a bude to pre ňoho náročné. Zvýšením poplatkov alebo zvýšením daní konkrétne sa má zvýšiť aj príjem do mestskej pokladnice o 420 000 eur. Ja sa však obávam, že táto suma sa nepremietne do kvality života Vranovčanov. Preto vás pozývam na štvrtkové zastupiteľstvo, príďte osobne alebo sledujte online. Peknú nedeľu všetkým.